Súčasťou desiatok organizácií, ktoré sídlia v Holíči, je aj klub turistov. Jeho členovia si v tomto roku pripomínajú už 60. výročie založenia a v sobotu 8. júna sa pri tejto významnej príležitosti uskutočnilo v Dome turistiky na Kátovskej ulici slávnostné posedenie. Pozvanie prijali za mesto aj primátor Zdenko Čambal so svojou zástupkyňou a prednostkou. Súčasný predseda klubu Miroslav Sochna oboznámil prítomných o histórii klubu, ktorá sa začala písať v roku 1964 vďaka jeho prvému predsedovi Vratislavovi Šálovi. Do klubu prichádzali spočiatku najmä mladí ľudia, ktorí organizovali turistické pochody po celom Slovensku a postupne sa klub aj cez vysokohorskú turistiku stal jedným z najsilnejších v krajine. Fungovanie klubu a jeho prínos a spoluprácu s mestom ocenil aj primátor. Klobúk dole, za ostatné roky už sú tu aj tí malí a tá mládež, to je dôležité. O ten pomyslný prápor, ktorý držíte, vy tie staré motory takto vysoko, niekedy treba aj odovzdať. To je život, áno? To je prirodzený kolobeh. Takže to, čo boli tu spomenuté, tie mená, je dôležité si vždy na nich spomenúť a v duchu poďakovať, bez nich by to nebolo. Ste nezdielnou súčasťou tých holíckych inštitúcií, klubov a všelijakých spolkov. Ešte raz veľká vďaka za vašu činnosť a som presvedčený, tak ako sa povedal pán predseda, 1,60 za vami a druhá pred vami. Váš erb, áno, tak sme nechali takýto aj urobiť, aby ste ho dali na tú fasádu. Tak tu máte, len teda ma trošku najedobali, lebo ešte tu mal byť aj taký lechtivý kryptogram, ale teda ho tam netali. Takže nech sa páči aj pre tých, ktorí chodia značkovať. Želal by som si, aby ten klub fungoval prinajmenej tak, ako funguje doteraz. Aby prišli mladí ľudia, aby som mal komu predať za chvíľu žezlo, aby to viedol, pretože už 70 na krku a už tých síl toľko není, jak bolo. Takže v prvom rade, aby ten klub fungoval. Fungoval a fungoval dobre, aby tá vysokohorská turistika išla, pešia turistika, aby tu ľudia boli spokojní, že sem chodia, aby boli šťastní, že sem chodia. Klub turistov každoročne organizuje tradičné pešie pochody po okolí mesta, z ktorých najznámejší je asi pochod po stopách Márie Terézie. V najbližšom období chce vedenie klubu pridať aj ďalšie podujatia v rámci zvýšenia atraktivity. Tak chceli by sme rozšíriť činnosť klubu. Chceli by sme rozšíriť o cykloturistiku, ktorá už v podstate skoro zanikla. Tu by sme chceli oživiť. Chceli by sme oživiť vodáctvo. Máme lode a tie lode sa málo využívajú. Takže chceli by sme obnoviť ten vodácky oddiel, aby fungoval. No a v podstate to sú také hlavné plány. Pešia turistika funguje dobre, vysokohorská turistika funguje na jedničku. Máme na to zapálených turistov tu, na ktorí tým žijú. Takže hlavne to vodáctvo, tá cykloturistika. Aj my v mene našej televízie želáme členom klubu veľa úspešných a vydarených pochodov a samozrejme mnoho ďalších nových turistov, ktorí aj prostredníctvom holíckeho klubu objavia krásy mesta a jeho okolia.